Začneme preto aj niečo robiť konečne. To, že niečo robíme, tá činnosť nás vedie k výsledkom. A čo robia výsledky? Výsledky upevňujú našu vieru. A myslíte si, že budete veriť, že sa v Mary Kay dá zarábať? Keď nevyviniete nejakú činnosť a nebudete mať výsledok, keď si nič nezarobíte? Alebo budete veriť, že môžete byť v Mary Kay úspešné, keď nič preto neurobíte, aby ste tými úspešnými boli, aby ste dosiahli ten úspech? To, čo nám Mary Kay ponúka, je úžasná príležitosť, že si môžeme vybudovať vlastné podnikanie. Takže ďalšou výhodou našej firmy, okrem filozofie, zlatého pravidla, ktoré máme, je ešte to, že nikto nás nemôže zastaviť, nikto nemôže ovplyvniť náš úspech a v podstate všetko, čo môžeme dokázať vlastnými schopnosťami. Takže my sa rozhodneme, či chceme byť zamestnancom, alebo živnostníkom, alebo majiteľom vlastnej firmy a neskôr investorom. Určite poznáte tento Kiyosakiho cash flow kvadrát. Takže nebudem vám pri ňom veľa hovoriť. Len vám chcem zdôrazniť, prečo by ste mali teraz náborovať. Teraz máte úžasnú príležitosť. Blíži sa konferencia. Kto z vás zažil konferenciu? Aké to bolo? Skvelé. Super. Zmenilo vám to život? Aj mne. Môžete zažiť konferenciu, keď budete majiteľom svojej vlastnej firmy. Môžete tam ísť ako kozmetické poradkyne, ale je to škoda. Máte ešte koľko mesiacov do konferencie? 4? 2? No, do konferencie. Do konferencie 4, že? Do konca toho obdobia kvalifikačného, kedy musíte mať tie kozmetické poradkyne v týme, aby ste mohli ísť na školenie, máme 2 mesiace, vlastne do konca júla máme kvalifikáciu, takže máte ešte minimálne 1,5 mesiaca, na ktorom môžete pracovať. A skutočne to bude obrovská škoda, keď túto šancu nevyužijete. Pretože byť školené tou najlepšou z najlepších je úžasný zážitok. To, že sem Kathy Hallow príde znovu, tak ja si myslím, že sa fakt musíme veľmi poďakovať našej firme, že to dokázala. A poďakovať sa aj tej Kathy, že je ochotná sem prísť a deliť so svojimi skúsenosťami. Ak ste ju nezažili ešte na leadership konferencii, tak naozaj pracujte na tom, aby ste tam mohli byť, pretože to bude niečo výnimočné. Ak chcete, aby váš život v Mary Kay bol naozaj úspešný a napredoval veľmi rýchlo hore, tak na tomto školení nesmiete chýbať. A viete, kto je majiteľom svojej vlastnej firmy? Každá jedna z vás, kto si začne budovať svoj vlastný tím. Pretože naše najväčšie aktíva, naše najväčšie peniaze, naše najväčšie istoty sú v tých ľuďoch, ktorých máme vo vlastnom týme. Čím väčší máme tím, o to väčšie sú naše istoty. Pretože my môžeme zarábať tých 32 000 mesačne, ako sme si povedali predtým, aj vďaka osobnému predaju. Ale čo keď nám ochorie dieťa, alebo ochorieme nebodaj my? Kto bude za nás platí tie šeky? Ja som si mohla dovoliť odísť na 3 týždne na dovolenku a nebáť sa, že keď sa vrátim, že nebudem mať z čoho žiť ďalší mesiac. Pretože v čase, keď ja som oddychovala, pracoval môj tím. Ale ja som pracovala ďaleko predtým a oveľa viacej. To nie je nespravodlivé, že ja som si mohla ísť oddychnúť a niekto za mňa makal. My sme v Mary Kay platené za to, čo sme si vybudovali roky dozadu. Keď máme 8 kozmetických poradkyň a 12% províziu, tak je to samozrejme málo na to, aby sme si mohli vyložiť nohy. Ale keď dlhodobo budujeme svoje vlastné týmy, vedieme tých ľudí a snažíme sa im ukazovať tú príležitosť, ktorú sme dostali my, školíme ich, motivujeme, pracujeme s nimi,
tak máme právo potom si aj oddychnúť a môžeme si užívať ten život, ktorý sme si predstavovali vďaka tomu, že už sme si to odmakali. A tí najbohatší ľudia na svete naozaj si budujú svoje vlastné obchodné siete. Je to najlepší spôsob, ako sa zabezpečiť aj do budúcnosti. Takže využite tú príležitosť a postavte si svoje vlastné týmy. Teraz, keď nás je ešte strašne málo na Slovensku a v Čechách. Už o 20 rokov sa budeme možno o seba podkynúť. Ale kde už budeme my o 20 rokov, dievčatá? Niekde na Havaji? Alebo na ceste okolo sveta? Ako sa budú mať naše deti o 20 rokov? Také myšľané. No?